Vítam vás pri obrazovkách, vážení diváci. Sme radi, že máme pre vás len dobré informácie o tom, ako sa život opäť dostáva do starých kolají. Situácia aj v našom meste je zo dňa na deň lepšia a lepšia. Všetko potrebné sa dozviete v našom vysielaní. Prajem vám príjemné sledovanie. Piatok 29. mája primátor Béla Kesek zvolal pracovné stretnutie s predstaviteľmi kultúrnych inštitúcií a subjektov, ktoré pôsobia v oblasti kultúry v našom meste. Prítomné bolo vedenie mesta, riaditeľia Mestského kultúrneho strediska Egriši Bényho, Jokajho divadla, Domu Matice Slovenskej a zástupcovia viacerých občianskych združení. Na stretnutí bola prítomná aj hlavná hygienička Regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Komárne Denisa Masárová. Predstavitelia kultúrnych inštitúcií a občianskych združení referovali o tom, ako sú pripravení na postupné uvoľňovanie epidemiologických opatrení, čo sa týka aj rôznych podujatí a predstavení. Priamo na mieste využili prítomnosť hlavnej hygieničky a spýtali sa, ako majú riešiť rôzne situácie, aby dodržali všetky nariadenia a zároveň mohli pokračovať v organizovaní programov pre verejnosť. Ako zaznelo na stretnutí, mnohé situácie sú špecifické a kladú veľké nároky na organizátorov, ale to nie je prekážka a budú sa snažiť, aby kultúra v našom meste opäť ožila a priniesla ľuďom potešenie. Egy rendkívül időszakon vagyunk túl, és a következő időszakban is nagyon oda kell arra figyelni, hogy mik a játékszabályok, és minek kell megfelelni. Nagyon fölértékelődött a közegészségügyi... Máme za sebou mimoriadne náročné mesiace, ale aj v nadchádzajúcom období musíme dohliadať na to, aké sú nariadenia, ktoré musíme dodržiavať. Zrástla úloha Úradu verejného zdravotníctva, keďže sú to práve oni, ktorí dozerajú na dodržiavanie nariadení. Intenzívne komunikujeme s hlavnou hygieničkou a jej úradom. Sú v skutku veľmi ústretoví. Okrem toho mesto napomáha aj dobrej komunikácii medzi úradom a jednotlivými inštitúciami. Aj preto pravidelne zasadá krízový štáb. Chceli sme, aby boli tieto kontakty živé. V nadchádzajúcom období očakávame zmiernenie opatrení. Prichádzajú rôzne kultúrne podujatia, detské tábory, vonkajšie aj vnútorné podujatia a tieto musia dodržiavať konkrétne a veľmi špecifické pravidlá. Myslím si, že takmer každý potrebuje byť v kontakte s hlavnou hygieničkou a úradom verejného zdravotníctva a takéto stretnutia sú dobrým základom na to, aby zostala dobrá komunikácia o dodržaní určených pravidiel. Ja osobne verím, že postupne budú tieto podujatia pribúdať. Ak dodržíme pravidlá, štatistiky ochorení sa nebudú meniť a plynule budeme môcť prejsť na zaužívaný režim. A opäť sa môžeme spoločne tešiť na rôzne kultúrne podujatia. Rendezvények, aminek együtt örülhetünk. Na novú situáciu sa pripravuje Jokajho divadlo v Komárne. Hát nem könnyű helyzetünk, tulajdonképpen úgy működünk ott belül, mint egy válságstáb, de rendkívül... Nie sme v jednoduchej situácii. Vo vnútri fungujeme ako krízový štáb, ale moji kolegovia sú nesmierne ochotní. Skutočne som prebral také fungujúce divadlo, kde všetko skvelo funguje. Tak si myslím, že výzvy súčasnej, mimoriadnej situácie zvládneme. Zatiaľ máme možnosť ponúknuť predstavenie divadla Čavar, scény z manželského života. Toto predstavenie preberieme od divadla Čavar. Ja osobne tiež hrám v tomto predstavení a tak som sa rozhodol zrieť sa honoráru, aby som aj tým podporil naše divadlo. Som benne lemondok a honoráriumomról, ezzel támogatva a színházat, és egy nagyon-nagyon elenyésző összegér adjuk ezt az előadást. Toto predstavenie ponúkneme za symbolickú sumu. Tá pokrie na najvýš náklady. Je to potrebné preto, lebo toto predstavenie nie je rentabilné ani tak, že sme na javisku dvaja. Ale ak by sme hrali predstavenia s viacerými rolami, tak jednoducho zvýšime zadlženosť divadla, pretože do hľadiska vieme v bezpečí posadiť len 63 divákov a to ešte v pondelok uvidíme, či to môže fungovať. V tom prípade to dokážeme zahrať, ak aj ja budem na tom zdravotne dobre. Dnes sme boli s manželkou Silviou Kiš na testoch na COVID-19. Spomínam to preto, lebo my sme z jednej domácnosti. To znamená, že na javisku robíme v úvodzovkách povedané to, čo chceme. Tehát tulajdonképpen azt csinálunk a színpadon, idézőjelben, amit akarunk. V Dome Matice Slovenskej v nových podmienkach pripravujú premiéru muzikálu Zver.
My žijeme teraz aktuálne aktívne každý deň 24 hodín denne divadlom a prípravami na našich divákov, ktoré sa nám teraz skomplikovali. Máme tú veľkú výhodu, že sme v kontakte s aj hygienou, aj so všetkými, čo sú v tejto chvíli nevyhnutní, a nastavujeme to tak, aby sme nikoho neohrozili. Máme balkón, takže u nás sa tých 100 ľudí pomerne ľahko bude dať realizovať aj s dvojmetrovými odstupmi. Divákov si pripravujeme tak, že rodiny budú sedieť spolu, potom bude 2 metre priestor a zase rodiny a VIP hostia, ktorí prídu buď sami alebo po dvojiciach, budú sedieť na balkóne opäť s rozostupom. Čiže my už sa na našich divákov veľmi tešíme, nevieme sa dočkať, a pôvodne, čo boli naši diváci zvyknutí na to, že sme mali dve premiéry za sebou, tak teraz sme to rozložili na 8 predstavení, aby sme dodržali 100 človekový limit. Aj v Mestskom kultúrnom stredisku Egerši Béniho pripravujú programy pre verejnosť. Nagyon örülök, hogy 3 hónap után újra kinyílik a Egerši Béni városi művelés központ kapuja. Június 1-én kinyitjuk a pénztárát. Az azt jelenti, hogy Som veľmi rád, že po 3 mesiacoch sa opätovne otvoria brány Mestského kultúrneho strediska Béni Egrešiho. 1. júna otvárame pokladňu. To znamená, že návštevníci, ktorí si kúpili vstupenky na predstavenia, ktoré sa nemohli uskutočniť, ich môžu vrátiť. Dostanú naspäť svoje peniaze, alebo si môžu počkať na jesenné termíny všetkých pôvodne doteraz plánovaných podujatí. Teda vstupenky zostávajú v platnosti aj na jesenné termíny týchto predstavení. Od 8. júna reštartujeme náš online systém nakupovania vstupeniek, čo znamená, že na všetky podujatia a predstavenia, ktoré sú už zverejnené na našej webovej stránke, si pokojne môžu diváci kúpiť vstupenku už aj v pohodlí domova. Netreba kvôli tomu ísť do MSKS, ale všetko sa dá vybaviť z domu, tak ako v iných inštitúciách na Slovensku i vo svete. Spoločne s Jokajho divadlom a divadlom Tália plánujeme na 8. júna spomienkové stretnutie pri príležitosti 100. výročia podpísania Trianonskej zmluvy. Samozrejme pri dodržaní všetkých riadení. Plánujeme aj letný tábor pre deti. Veríme, že sa situácia umúdri, dúfame, že od septembra budeme môcť otvoriť bez obmedzení a budeme môcť ponúknuť verejnosti všetky predstavenia a festivaly, ktoré sme naplánovali, či už tie z minulosti, alebo tie, ktoré plánujeme teraz. Chystáme samozrejme aj festival Jokajho dní, aj ďalšie nové podujatia, a plánujeme nové termíny aj pre tie, ktoré sa nemohli uskutočniť. Takže veríme, že už od septembra budeme môcť všetkých u nás srdečne privítať. Remélhetőleg szeptembertől a VMK-ba. Občania nášho mesta si pripomenuli 100. výročie podpísania trianonského mierového diktátu netradičným spôsobom. Spomienkovú slávnosť vzhľadom na hygienické opatrenie proti pandémii nikto neorganizoval. Napriek tomu sa 4. júna okolo 5. popoludní mnohí rozhodli spoločne si vypočuť 100 sekúnd trvajúcich hlahozvonov kostola reformovanej cirkvi. Zvuk zvonov znel ako memento z tého výročia trianonskej dohody. V kaštieli Veľký Trianon podpísali dňa 4. júna 1920 o 16. hodine a 32. minúte dohodu. Ukončila prvú svetovú vojnu. Okrem iného určila nové hranice Maďarského kráľovstva a bola základom vzniku viacerých mnohonárodných štátov. Body trianonskej dohody poznáme. Maďarsko prišlo o 2/3 svojho územia a obyvateľstva, v dôsledku čoho zo štátu s 20 miliónmi obyvateľov a rozlohou 320 000 m² zostal malý štát s počtom obyvateľov 7 miliónov. Predseda občianskeho združenia TUDETKÖR Zsolt Feszty, organizátor spomienkových slávností predchádzajúcich rokov, uviedol, že udalosti uplynulých týždňov a mesiacov oslabili jeho vieru, ale vidia z rady účastníkov pietného aktu hľadí do budúcnosti s novou nádejou. Organizátori Komárňanského leta si dlhý čas neboli istí, či sa séria kultúrnych podujatí v tomto roku uskutoční. Na piatkovej tlačovej konferencii primátor Béla Kesek a spoluorganizátori oznámili, že vďaka postupnému uvoľňovaniu ochranných opatrení budú aj v tomto roku Komárňanom každý deň ponúkať síce trochu skromnejšou formou kultúrne podujatia. Samospráva sa snaží nájsť riešenie, aby za dodržania bezpečnostných opatrení mali občania možnosť zabaviť sa, stráviť voľný čas príjemne a spoločne, spôsobom, po ktorom už dlho túžia. Dobrým príkladom bol Deň detí, keď vďaka 1200 porciám zmrzliny sponzorovaným mestom
centrum opäť ožilo. Obyvatelia zaplnili Klapkovo námestie. Aj samospráva považuje za dôležité, aby sa život v meste opäť rozbehol. Hospodárstvo nabralo obrátky a k tomu určite prispievajú aj podujatia komárňanského leta. Podrobný program série podujatí v rámci vínej terasy v centre mesta, ktorú pred 6 rokmi inicioval poslanec Dávid Kováč, ešte síce nepoznáme, ale organizátori už prezradili niekoľko detailov. Predsedníčka občianskeho združenia Franca Lehára, Terézia Klemen, uviedla, že od júna až do konca augusta už tradične každú nedeľu popoludní očakávajú milovníkov hudby na koncerty hudobných telies a skupín zastupujúcich rôzne žánre. Stretnutie vojenských orchestrov plánované na koniec júna sa však neuskutoční. Bude sa konať v neskoršom termíne, a to 27. septembra. Podujatia pamätného roka Franca Lehára taktiež posunuli na neskôr. Hlavný organizátor Zsolt Ferenczi uviedol, že pri výbere podujatí bolo dôležitým hľadiskom aj to, aby podporili miestnych interpretov, remeselníkov i vinárov. Na terase vinárne v Bašte 6 si môžeme až do konca leta každú sobotu užívať koncerty miestnych hudobníkov. Piatky zas budú patriť podujatiu Vinári za pultom, v rámci ktorého budú môcť návštevníci degustovať vína najlepších vinárov tunajšieho regiónu. V rámci podujatia Vinári nad Baštami, ktoré sa uskutoční na 2. júlový víkend, bude okrem 15 miestnych vinárov ponúkať svoje produkty aj remeselnícky trh pod Dunajska. Jedným z ďalších lákavých podujatí budú určite kulinárske zážitky pod Baštami, počas ktorého budú vynikajúci šéfovia pripravovať pochúťky Žitného ostrova i Sedmohradska. Jokejho divadlo v Komárne od 2. júna opäť hrá. Diváci s permanentkami si môžu pozrieť dve komorné predstavenia. Divadelné predstavenia sa konajú za prísnych hygienických opatrení. Diváci musia mať rúška a pri dodržaní predpísaných vzdialeností sa v hľadisku môže usadiť 63 osôb. V záujme rentability odohrajú komorné predstavenia. Toto je mimoriadna situácia, ktorá nás núti prijať mimoriadne riešenie. Vzdám sa svojho honoráru, zaplatíme autorské honoráre a takto odohráme 25 predstavení. O to isté požiadam aj Ištvána Olasa, Ota Cúlku a Viktora Sabova, ktorí majú vynikajúce predstavenie na motívy Čechova pod názvom A čo sa stalo so ženou. Aj oni odohrajú 25 predstavení. Hra Ingmara Bergmana Scény z manželského života nahrádza v programe Komárňanského divadla inscenáciu Zsigmonda Mórica Príbuzný. Vyžaduje si minimálny pohyb. Podstatné je, aby jednotlivé scény boli v poriadku z duševného hľadiska a musím prezentovať tragédiu, ktorú som sama neprežila. A práve to je najťažšie. Musím hrať tak, ako by som ju bola zažila. Komárňanské divadlo hrá do konca sezóny každý deň. Obecenstvo sa nemôže zhromažďovať ani vo foyeri na poschodí. Miesta v hľadisku možno obsadzovať podľa výberu a v budove divadla neprevádzkuje šatňa ani bufet. Zrušenie doterajších epidemiologických opatrení sa dotýka aj kultúry. Vďaka tomu sa môžeme tešiť na prvú verejnú popandémiovú divadelnú premiéru v Komárne, ktorá bude vo štvrtok 11. júna. Najkrajšie pôvodné muzikálové dielo za 16 rokov dramaťáku s názvom Zver si užije premiéru počas viacero predstavení, aby boli dodržané nariadenia, ktoré zostávajú v platnosti. Dve dejstvá spolu 111 minút s prestávkou v polovici predstavenia sú naplnené 20 piesňami a skvelou choreografiou. 15 spevákov, 20 účinkujúcich prinesie príbeh, ktorého základným námetom je dej krásky a zvieraťa. Vstupenky na jednotlivé predstavenia, ako aj ich termíny, nájdete na webe dramatak.eu. Na jednu z premiér pozvali dramaťáci 50 kultúrnych pracovníkov z celého Slovenska, aby im pripravili zážitkové Komárno. Od pevnosti, baziliky, vína a gastronómie sa dostanú až po večerné predstavenie muzikálu Zver, ktoré bude spojené s čašou vína s primátorom Komárna. V
tomto čase musí mesto zvládnuť veľa vecí naraz. Okrem iného je to starostlivosť o detské ihriska a iné športoviská. Aj tu musia byť dodržiavané hygienické opatrenia, teda dezinfekcia. A tak každú noc mestskí policajti vyrážajú do ulic a dezinfikujú tieto miesta. Mestská polícia v Komárne v rámci svojej služobnej činnosti vykonáva dezinfikáciu športových ihrisk, detských parkov, detských ihrisk, ktoré sú v správe mesta Komárna. Nachádzajú sa na verejných priestranstvách. Snažíme sa túto činnosť vykonávať najmä v nočných hodinách, nakoľko je tam voľnejší priestor, nenachádzajú sa tam ľudia, nie sú v nebezpečenstve ani deti. A najmä z toho dôvodu, že naše hliadky sú menej zaneprázdnené v tomto. Tak záleží na tom, či máme 4 príslušníkov počas služby alebo len dvoch, tak pre dvoch je to časovo náročnejšie, ale pokiaľ máme šťastie a vyjde tá služobná činnosť tak, že vieme zadeliť 4 príslušníkov, tak je to z časového hľadiska nie je to až také veľmi náročné. Všetko je pod kontrolou, preto sa nemusíme báť, že látka na dezinfekciu by nám mohla škodiť. Práve naopak, roztok 75% alkoholu spoľahlivo zničí všetko, dezinfikuje a o pár minút vyprchá. Používame takú látku, ktorá je ekologicky nezávadná, takže pre človeka a pre životné prostredie nie je nebezpečná. Dezinfekcia detských ihrisk a športovisk v správe mesta bude každú noc až do odvolania. Nie je to nutnosť, ale veľkej väčšine zamestnancov, hlavne týmto mladým ľuďom, ktorí sú tu zamestnaní, chýba muzika, chýba aj kontakt. A pán Fulmek, ktorý napísal túto pesničku, ich oslovil a v podstate každý si to doma naštudoval a potom po pár skúškach toto prebehlo a je to v podstate na tú podporu, aby aj ostatní kolegovia videli, že tá muzika nezmizla z tejto školy. Opatrenia v súvislosti so šírením sa pandémie koronavírusu dočasne zatvorili aj brány základnej umeleckej školy. Láska k umeniu ale pretrváva. Jej výsledkom je nové dielo, skladba s názvom Tell Me Why, povedz prečo. Autorom je učiteľ hudby Ervin Fulmek. Text zložila a spieva jeho kolegyňa Julia Gál. Poslaním každého hudobníka by respektíve malo byť, aby keď sa ľudia smejú, tak nech sa aj my s nimi smejeme a keď plačú, tak by sme mali tiež s nimi plakať. Takže je to vlastne jeden nutorný pocit, ktorý sme pociťovali spolu s kolegami, sa vyjadriť tejto ťažkej situácii a týmto spôsobom vlastne podporiť spoločnosť kolegov, samozrejme aj žiakov a ukázať tie naše vnútorné emócie a pocity a samozrejme nádej v lepšiu budúcnosť. Ja to pociťujem ako potrebu. Potrebu naozaj. Človek, keď je hudobníkom, tak to je vlastne jeden dar od Pána Boha. A treba to využiť, naozaj využiť na šírenie krásy a niečoho pozitívneho. A ja si myslím, že keď budeme spolu držať a keď nejakým spôsobom sa podržíme aj morálne, teda nielen fyzicky, tak určite tú situáciu bez problémov zvládneme a ja som presvedčený, že bude všetko v poriadku. Takže to je ten dôvod, prispieť niečím pozitívnym. Na pôde školy tak zrejme vzniklo prvé autorské dielo. Takzvanú karanténnu školskú kapelu tvoria učitelia jednotlivých hudobných odborov a dokonca sa k ním pridal aj pán školník s basou. Pravdepodobne áno, určite prvá, v ktorej ja nejakým spôsobom účinkujem. A bol to dobrý nápad toto celé zorganizovať, hlavne v týchto ťažkých časoch, ktoré momentálne prežíva celá spoločnosť. Ja som to dlho nestretával, pretože som sa zľakol celej tej záležitosti s tým koronavírusom a teraz, jak prišli už tie uvoľňovania tých opatrení, tak som sa začal trošku viac pohybovať, lebo tak predsa len človeku to začína
počase už vadí tá uzavretosť a byť v kuse doma. A tak prišiel aj tento nápad, že poďme cvičiť. Mladá učiteľka spevu a teórie začala na umeleckej škole učiť len vo februári tohto roka. Vyštudovaná angličtinárka a hudobníčka si ledva stihla zvyknúť na deti a nasledovala karanténa. Po anglicky viem o mnoho lepšie sformulovať pocity, ktoré prichádzajú znútra. Ako náhle mi poslala skladbu, cítila som, čo som cítila, slová prichádzali samotné, musela som to dať von zo seba. Počas podľa mňa celej skladby cítiš, že je tam tá smutná atmosféra, ale s nádejou, že raz to skončí určite. Keď ste si všimli, tak vlastne na záver tej skladby je ako keby také vykúpenie. Vykúpenie a práve to je tá nádej, že aj keď je tá situácia ťažká alebo niekedy náročná, tak jak aj v texte, nesmieme strácať vieru, nesmieme strácať nádej, lebo proste treba dúfať v to dobré a ja som presvedčený, že určite bude znova dobré. Všetko sme len teda ako pedagógovia, kolegovia a odvážim sa tvrdiť, že aj priatelia tejto školy. Takže naozaj tá nálada je tu absolútne fantastická a dúfam, že to tak aj naďalej zostane, za čo by som chcel vrelo poďakovať aj vedeniu tejto školy, že nám umožňuje sa nielen realizovať ako učitelia, čo je jedno veľké poslanie, ale ako hudobníci. Určite bolo toho času viac a dokonca, ako sa hovorí, všetko zlé na niečo dobré. V súčasnosti pracujeme aj na kompletnom albume, ktorého realizácia by mala byť, keď pán Boh dá, teda v septembri 2020, takže nám držte palce. OK. Pandémia priniesla do našich životov mnohé a významné zmeny. Celé týždne, až mesiace sme chodili v rúškach, prispôsobovali sme sa obmedzeniam, zostávali sme doma. Dnes sa prísne zákazy postupne uvoľňujú, otvárajú sa inštitúcie, ožívajú terasy, kaviarní a reštaurácií. Po strastiach vždy prichádza radosť, hovorí si človek, ktorý aj v tých najťažších obdobiach života nachádza dôvod pre úsmev, pretože s úsmevom ide všetko ľahšie. V čom nachádzate počas týchto dní potešenie? Spýtali sme sa tých, ktorí sa s nami radi podelili o svoje radostné myšlienky. Viac času som mohol venovať sám sebe, svojej priateľke, rodine. A ako si ani neviem, ako to vyjadriť, som venoval viac pozornosti tomu, čo sa okolo mňa deje. A viac som vnímal ľudí okolo seba. Spozoroval som aj drobnosti, ktoré by som ináč prehliadol. Že sa dá tešiť aj z maličkosti, popri ktorých by som inak v bežnom zhone prešiel bez povšimnutia. Ale takto, že sa všetko trocha spomalilo, mal človek oveľa viac možností pozorovať svet okolo seba. Teraz každého zamestnávajú skôr starosti ako radosti, ale môžeme sa tešiť z toho, že sme živí, že môžeme stráviť viac času s našimi milovanými. Aj keď sa mi zdá, že práce v režime home office je niekedy oveľa viac, ako keď ju vykonávame na pracovisku. Najväčšiu radosť mi spôsobuje, že som sa konečne vyslobodila z režimu home office a konečne som sa mohla stretnúť s kolegami. Opäť tvoríme kolektív, môžeme sa porozprávať a hovoriť o každodenných úlohách, že svet okolo nás konečne ožíva. Veľmi sa mi páči, že v uliciach vidím čoraz viac ľudí, ale zo všetkého najviac ma teší skutočnosť, že každý ešte nosí rúško. Myslím si, že ešte nejaký čas ich nosiť musíme. Nielen preto, aby sme chránili našich starších občanov, ale je preto, aby sme chránili naše deti. Máme tu dobrú správu pre mladomanželov do 35 rokov. Štát rozšíril možnosti podpory občanov pri zabezpečovaní vlastného bývania.
Od 1. júla 2019 vstúpila do platnosti novela zákona o štátnom fonde rozvoja bývania, ktorá umožňuje poskytovanie podpor pre novú skupinu žiadateľov mladomanželov. V roku 2020 sa v tomto programe úspešne pokračuje. Mladomanželom, ktorých vek nepresiahne 35 rokov, štát poskytuje výhodné podpory. Sú určené pre celú dobu splácania pevnou ročnou úrokovou sadzbou 1% na časť úveru do 15 000 eur. Zvyšná čiastka až do výšky 75 000 eur sa úročí fixnou ročnou úrokovou sadzbou 2%. O túto pomoc je možné požiadať štát do 36 mesiacov od uzatvorenia sobáša. O podporu môžu mladomanželia požiadať na kúpu bytu a taktiež aj na kúpu alebo výstavbu rodinného domu. Túto podporu môžete využiť aj v prípade, keď byt alebo dom už vlastníte, ale potrebujete získať financie na prestavbu a obnovu bytu alebo rodinného domu. Napríklad, ak mladomanželia získajú od štátu 15 000 eur na rekonštrukciu bytu, tak budú platiť fixnú čiastku vo výške 89,77 eur po dobu splácania 15 rokov. Ak sa takýmto mladomanželom narodí dieťa, môžu požiadať o odpustenie 2000 eur z tejto pôžičky. Informácie dostanú občania na Mestskom úrade v Komárne, konkrétne na referáte Štátneho fondu rozvoja bývania na tejto mailovej adrese a telefónnych číslach. Podporu je možné vybavovať až do konca októbra 2020. Skrátka nemajú byť lenivé. Napríklad váš domáci internet. Tak zrýchlite so Svanom. Rýchly internet to doma môžete mať už od 9,99 mesačne.